Čaute ľudia, máme nové videjko a dneska si zahráme moju novú hru, ktorú som si stiahol, Extreme Car Simulator Game. Táto hra celkom dobrá, v pohode, je aj bez Wi-Fi, čož mne asi najviac vyhovuje. Dnes si vypneme hudbu, aby som sa mohol sústrediť viac na tú hru. Dlho som nenatáčal, prepáčte, Brávko video vyjde až tak neskôr. Už som si základné auta tak nazbieral, už som si aj na pár autách urobil zmeny. Dneska si otestujeme všetky tieto auta. Ďakujem, že mi dávate odbery, už máme 11, ideme dať 20 a budem sa snažiť na tomto kanáli byť viac aktívnejší. Najprv si skúsime toto auto. Môžeme ísť na to. A v tejto hre sú aj multiplayery. Už som si tak najazdil tých pár kilometrov, 87 a mám nový revert. Ale také, že táto hra je celkom taká v pohode, bez Wi-Fi, takže sa oplatí. Odporúčam túto hru hrávať. Oplatí sa to, máte tam free auta, alebo si ich môžete kúpiť. Oplatí sa aj táto hra stiahnuť, má tak 100 MB, takže keď by ste chceli, si niekedy môžete mi dať kód pod moje video. A ja si s vami niekedy zahrám, napíšete kedy a ja si s vami zahrám kedykoľvek budete chceť. Zapnem v tomto videu komentáre, aby ste mohli dávať nejaké komenty, lajky a prosím dávajte sub, zdieľajte tieto moje videá, aby ste ma podporili v tvorbe. Snažím sa dať tých 20-30 odoberateľov a potom by som chcel ísť na rovný cieľ 100. Toto auto je také, že celkom v pohode, dá sa s ním dobre flekovať, ale byť vami si ho nafarbím ako ja a dám si tam pár vecí, napríklad to osvetlenie po to auto. Potom v ďalšom videu vám ukážem, ako sa osvetľuje a tak. Z tohto auta je to všetko. Ideme na menu a dáme si ďalšie auto. Toto auto je tak skôr do terénu, je to aj terénnejšie. Je tu aj les, dá sa povedať, v tejto hre, takže sa vám oplatí chodiť aj do lesa. A keď ste v tom lese, akože niekedy sú to výhody, niekedy nie. No napríklad, ja chodievam do lesa, celkom v pohode, ale dávam si radšej na to pozor, lebo môžete sa tam zaboriť do vody, je tam veľa prekážok, ale ukážem vám s týmto autom, ako sa tam môže bezpečne aj ísť. Dá sa tam normálne po ceste. Ukážem, toto si môžete kúpiť, v podstate VIP pass, máte 3 auta, 500 diamantov, ale stojí to niečo, 7 eur. Tadiaľ to idete, toto auto je skôr také určené na driftovanie a je dosť hlučné, ako keď hráte na sluchátkach, ako momentálne ja, je to niekedy nepríjemné. Byť vami si potom stiším nie oznámenia, ale hlasitosť z telefónu, lebo toto auto je dosť hlučné a neprajem vám, aby ste tak s ním jazdili. Dneska si kúpime tak aj na Cybertruck nový skin a toto auto je takto určené do terénu, vie aj skákať poriadne v tom teréne, jazdiť, driftiť. Toto auto drifti len takto, ináč v podstate nie. Z tohto auta to je všetko, asi ho nefarbím, lebo na ňom nejazdím. Ideme na menu a teraz sa ideme pozrieť na auto 3. Také tiež v pohode auto, dá sa povedať, že viac na cesty a môžete si akože zapnúť aj takto svetla. Je tu aj driftovací mód. A keď si dáte driftovací mód, nezatáčate, ale len driftujete.
Toto auto sa vám oplatí nafarbiť, dať si to podsvietenie. Ja som si ho ešte nedal, ja som si radšej dal na to základnícke auto, ktoré dostanete hneď. To ide 300, to som si dal. Aj na Cybertruck si dneska kúpime taký pekný skin, ktorý si kúpim na konci tohto videa. Toto auto sa vám oplatí ofarbiť, je červené, aj sa s ním oplatí najažďať kilometre, za ktoré dostávate tuto v podstate odmeny. Bývajú to buď auta, alebo tieto coiny. Toto auto je celkom v pohode, dá sa s ním jazdiť. Len v tejto hre je také blbé, že síce sa nedá vystupovať, ale hra je o tom v lepšom smysle. Z tohto auta všetko. Môžeme sa posunúť na ďalšie. A to je takéto terénne. Toto terénne auto moc neodporúčam s ním jazdiť. Strašne sa zle s ním zatáča a proste neodporúčam vám s týmto autom chodiť. Keď niekto ho mám rád, môže si aj ofarbiť, mne je to jedno. A je to ešte režim kamera. Keď si dáte, môžete mať pohľad aj znútra auta. Celkom toto je pohodlné, ale hlučné. Neoplatí sa s týmto autom jazdiť. Takže z tohto auta to je skôr všetko. A posunieme sa na ďalšie. A to je takéto pekné, s tým sa vie aj dobre driftiť. Tak si ho ukážeme. Toto auto sa oplatí s ním jazdiť, aj ofarbiť. Ofarbenie si ukážeme na Tesle, ale ešte najprv si skúsime posledné auto, ktoré mám aj ofarbené, aj sa s ním dobre jazdí. Som si ho kúpil za 45 000 tých koníkov. Toto auto je dobré na driftenie, nemám ani driftovací mod, ani akože nebrzdím, takže auto odporúčam. Keď si zadriftíte, sa vám to aj dá. A ešte na tom poslednom aute vám ukážem ešte jednu takú destináciu. Toto auto sa vám oplatí, takže môžete s ním jazdiť. Teraz sa pozrieme na moje posledné auto, ktoré som si ofarbil. Aj som si dal podsvietenie, aj driftenie sa dá zmeniť. Ukážem. Ostatné auta som si nekúpil to driftenie, to si kúpim až potom. A pozerajte, toto auto sa oplatí jazdiť, môže byť akože najlepší z vašich aut, strašne ľahko sa s ním driftuje a jak ste videli, za mnou nešla klasická čiara, ale modrá. Táto hra sa vám strašne oplatí, akože je zadarmo, je bez Wi-Fi, takže zábava pre každého. Takže byť vami odporúčam. Toto auto je super, keď si stlačíte to opravárske, sa vám opraví celé auto, ten kľúčik. A keď si stlačíte tú šípku, tak môžete aj lietať s tým autom, ale to ako keby ste si resetovali auto. A potom sa vám zle riadi. A máte ho doničené. Takže si potom dávate aj tú opravu z tohto auta všetko a presuniem sa na moje posledné auto, čož je Tesla Cybertruck. S týmto autom sa oplatí jazdiť aj do terénu, aj do je aj na cesty. Dá sa s ním jazdiť akože v pohode. Má taký trošku iný zvuk, ale zastavíte, dáte si kameru takto a idete cúvať. Hneď ide 100.
Keď idete dopredu, tiež. Oplatí sa auto, hej, oplatí. Keď si zapnete svetla, tak vidíte, že sú tam aj menšie easter eggy vnútri, takže toto auto sa vám oplatí s ním jazdiť. Ja som s ním spokojný, som ho získal za 75 kilometrov a teraz idem vám ukázať letisko. Na letisko sa oplatí chodiť hlavne kvôli driftom a kvôli rampám. Toto je akože výborné, ešte tieto otáčky, ja tam nechodím moc, mňa to nebaví. Ale keď idete sem, to sa vám tak oplatí, máte takú výhodu, keď si tuto skočíte, ste úplne spokojní, keď si skočíte, ale keď máte takéto pomalšie auto, sa vám sem nevyplatí chodiť. Takže toto auto je výborné, oplatí sa vám ho získať. Obrázok tejto hry vám hodím, na Google Play sa dá stiahnuť a aj do popisku vám dám, ako sa volá táto hra. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Som rád, že ma ešte odoberáte a teraz sa pozrieme na Costumes. Tu máme, môžete si zmeniť farbu auta, môžete si zmeniť, aké chcete kolesa, a môžete si zmeniť aj farbu kolies. Ja som si dal túto, ako mám aj auto. Toto si tam moc nedávajte, neoplatí sa, nie je to vidieť. Skla tiež, na Cybertrucku sa neoplatí, možno na ostatných, hej. Aj na Cybertruck som si dal modré a teraz to najhlavnejšie v tomto videu. Chcel som si kúpiť tento nádherný skin na auto. Takže kupujem. Takže dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Táto hra je super, odporúčam, hrám ja. Takže vždycky, keď si budete chcieť so mnou zahrať, dajte tento multiplayer, ja momentálne mám internet. Dajte ten multiplayer, dajte play a napíšte mi do komentáru, že hrám a dajte mi kód. Ďakujem. Čus.